Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, venujem sa jazyku PHP. Témou dnešnej lekcie bude dedičnosť. O dedičnosti hovoríme vtedy, keď má niektorá trieda prístup k verejným a chráneným vlastnostiam a metodám inej triedy. Otvorím si krvavý terminál, prejdem do priečinku PHP, kde si otvorím Visual Studio Code. Skôr ako začneme venovať vlastnej téme našej lekcie, ešte upravím súbor rphp. V čate som sa dozvedel, že nemusím používať tieto čiaročky, tie pomlčky, ale stačí dať HTML značku horizontal rule, čím zobrazím čiaru pod. A zobraz by som mal mať ešte aj v súbore hrdina PHP. Tiež môžem odstrániť tento riadok, nahradiť ho hr. Uložím to. Ešte si pozriem súbor index PHP. A tu môžem ten dodatok vymazať. Sa to potom zobrazí tá vlastnosť vlastne vďaka tomuto riadku. Dobre, uložím to. Spustím si server. php:/s 127.0.0.1 port 8080, kliknem na odkaz, malo by byť všetko tak, ako som chcel a môžem sa začať venovať dedičnosti. Vytvorím si nový súbor menom dedičnosť.php. Prepojím ho s tým súborom index.php, dám si to úplne na začiatok, takže vyžiadam si ten súbor PHP, dedičnosť PHP, dedičnosť.php, uložím to. Prejdem do toho súboru. Nesmiem zabudnúť na túto úvodnú značku, čo je moja obľúbená chyba. A začnem vytvárať triedu. Prvú triedu nazvem otec. Pridám sem nejakú verejnú vlastnosť. Public verejná vlastnosť 1. A vložím tam do tej vlastnosti nejaký reťazec. Otec sa bude zaujímať o, dajme tomu, šport. Takže tam dáme loptu. Teraz si vytvorím triedu syn. A chcem, aby syn mal prístup k tejto vlastnosti B1 od otca. Keby som to teraz skúsil, že si vytvorím novú inštanciu triedy syn, takže si dáme syn, rovná sa nová inštancia triedy syn a chcem zobraziť tú vlastnosť V1.
Ja to môžem dať aj do echa. A aby som si to nejako oddelil, tak pridám tam ešte aj echo hra. Uložím to a idem sa na to pozrieť. Tak nič sa mi tu nezobrazilo. Tu na úplne na vrchu. Si to ešte aj priblížim na 200%. Nič tu nie je. Jednoducho tieto dve triedy sú úplne na sebe nezávislé. Ak chceme, aby syn dedil od otca, tak otec musí uznať to otcovstvo a otcovstvo sa uznáva pomocou kľúčového slova rozširuje. Len musím ho dať na správne miesto. Trieda syn rozširuje ako otca. Uložím to a teraz keď stránku obnovím, tak už vidíme, že syn má prístup k otcovej lopte. Môže si ju požičať. Môže sa stať, že syn má iné záujmy. Takže tiež si vytvorí premennú verejnú s rovnakým názvom V1 a dajme tomu, že syn má záujem o prírodu, o zvieratka konkrétne. Takže si tam dá nejakého psa. No a teraz je otázka, čo sa zobrazí. Lopta alebo pes. Obnovím pes. Ak definujeme v potomkovi, ktorý dedí od rodiča vlastnosť rovnakého mena, tak táto vlastnosť potomka zatieni vlastnosť rodiča. Pridáme k otcovi chránenú vlastnosť. Takže tam bude modifikátor prístupu chránený. A vytvoríme vlastnosť V2 a uložíme do nej nejaký šport. Športy sú tu. Teraz tam dáme basketbal. A ideme zistiť, či získa syn prístup aj k basketbalu. Takže musíme ísť do indexu a dáme si toto do úvodzoviek, pretože tam chcem pridať prechod na nový riadok. Tento riadok si v podstate môžem aj skopírovať. Alt Shift šipka dole. A tento raz nás zaujíma aj vlastnosť V2. Uložím. Obnovím. Máme fatálnu chybu. Nemôžem získať prístup k vlastnosti V2. Pozrieme sa na to prečo. Protected V2. A indexe máme echo syn V2. Syn by mal mať prístup k chráneným vlastnostiam. Ale ten prístup je iba v rámci triedy. To znamená, že ten prístup musí byť realizovaný od tejto zátvorky po túto zátvorku. Keď máme nejakú vlastnosť, ktorá je verejná, tak je prístupná jednak v rámci triedy otec, odtiaľto po tadiaľto, jednak v rámci triedy syn a aj mimo tried.
Keď máme nejakú vlastnosť chránenú, tak je prístupná v otcovskej triede, v synovskej triede, ale nie je prístupná mimo. No ako získame prístup k chránenej vlastnosti? Môžeme si tu vytvoriť konštruktor. Takže funkcia konštrukt, to je tá magická metóda. Magické metódy sa lišia od obyčajných funkcií tým, že musíme použiť názov, ktorý je pripravený, tú funkciu definujeme a potom PHP engine tú funkciu automaticky zavolá. A túto funkciu automaticky zavolá pri vytváraní objektu triedy syn. No a čo tu dáme do tela tej metódy, dáme, nech zobrazí tú vlastnosť V2. Takže dáme premennú his, ktorá ukazuje na objekt, ktorý sa práve vytvára, a chceme zobraziť V2. Uložím to a ten index teraz upravím, toto vymažem, uložím, pozriem, či som tam dal V2, áno, a uvidíme, či budeme mať aj loptu basketbalovú. Máme basketbalovú loptu a potom psíka. Všimnite si, že najskôr sa zobrazila basketbalová lopta, až potom pes. Prečo? Pretože funkcia konštrukt sa volá na začiatku. Až potom sa prejde na vykonávanie tohto riadku programu. Som povedal, že tá funkcia je magická. To znamená, že automaticky volá PHP engine. A čo by sa stalo, keby som zavolal tú funkciu ja sám? Tak môžeme si to vyskúšať na týchto číslach. Tak. Zavolám konštruktor. Myslím, že by som mal mať aj v R-ku nejaký konštruktor. Mám. Ten konštruktor volám s dvomi číslami. Takže môžem si dovoliť zavolať konštruktor s tým objektom čísla. Konstrukt. A zavolám ho s číslami 100, 100. A potom si dám tie čísla zobraziť. Alt, Shift, šípka dole, Alt a presunúť to. Uložím to a uvidíme, či sa mi zobrazí 100, 100 a potom 200. Či si môžem dovoliť zavolať tú magickú metódu aj ja sám. Obnovím 100, 100, 200. Takže funguje to. Vráťme sa však tej dedičnosti. Ešte môže byť vlastnosť chránená. No a k tej sa nedostane ani syn. Tá bude dostupná iba od tejto zátvorky po túto zátvorku. Dáme tam nejaký šport. Dáme tam tenis. Keby sme to chceli zobraziť. Alt, Shift, šípka dole. Vlastnosť 3. Uložím. Idem to vyskúšať. Tak vidíme, že sme nezískali prístup k tej súkromnej vlastnosti. A týmto končím úvod do dedičnosti PHP. Je čas vypariť sa.